Čaute moji kamaráti, vítam vás pri ďalšom mojom videu. Tentokrát som sa s mojím kamarátom Rolkom, Rolko Servus. Sme sa vydali na jeden fantastický zážitok a ideme smer Viedeň. Spíme tam na hoteli, do zajtra ráno odlietame do Barcelony a ideme na jeden fantastický zápas Ligy majstrov. Barcelona hraje zajtra z Borussiu Dortmund, takže tešíme sa na to. No a sme momentálne pomaličky na ceste a budem vám prinášať, jak to vyzerá na hoteli, jak to vyzerá na letisku, jak to vyzerá v Barcelone. Pôjdeme do jedného muzea. Sme sa dohodli s Rolkom, no a priblížim vám aj, jak vyzeral zápas. Takže majte sa na čo tešiť a sledujte Cheese My Body. Everybody. Čagus. No, my sme pomaličky už v Bratislave. Zjedol som asi 7 kg sladkosti. Roli sa len smeje, lebo on nechce. Takže všetko to ostalo na mne. No a pomaličky sa presúvame do Viedne. Ideme sa ubytovať. A akorát sme prešli hranice. Tak sme už v Rakúsku. Budeme po rakúsky rozprávať teraz? Áno. Heute stelle is odchod. My už sme konečne dorazili. To je náš hotel. Everybody Cheese My Body. Hej, no hotel. Pozval sa mi priateľ a môj kamarát Roli. Priamo z roboty. Ideš makať? Nie, idem sa vyvalcovať na linku. Nejdem makať. Zabíjak, no. A Roli už to tam rieši a... Tak do Barcelone, tak do Lige, opa. Ty kde si? Pod zemi teraz, patolog som. Apollo. Poď. Kľudne, tu máš miesto, nech sa páči. Nech sa páči. Ďalšie miesto. Tu sú ďalšie 4 miesta. Vyberte si. Dovi. No, takže Rolko parádne poriešil aj parkovanie. Koľko si platil? 64 eur. Smerom na letisko, No, tam aj späť. Takže paráda. No a nemusíme volať žiadne taxíky. A ideme sa ubytovať, dať sprchu, ideme sa nájsť. Večer máme futbal. Budeme pozerať dneska Real. Arsenal Real a ráno odchod Barcelona. No, my už prosím pekne ideme na izbu. Ale Roli, povedz, čo sa stalo. Rozprávame s recepčnou Everybody Cheese My Body a prišli sme na to, že... Kde je 317, keď tu len 305. Tá tu bude. A my sme prišli na to, že ona vie pekne po slovensky. Pekné sviatky. Bonsoir, mademoiselle, madame, je suis contre vous. No, aj telku máme. A môžeme kúkať z dneška. Kavičku si zrobíme. Bezkofínovú. Verím, že majú. Určite. Tu sa ideme nachalovať fajne. Tu nám odporúčala naša kamarátka z Margecan. No ale čo si dáme? Tak to je veľmi otázne. Lebo Rolko teraz pozeral, že národné jedlo rakúske je vypražaný telací rezeň v struhánke, ne? Toto jak teraz púštim. Jaj, mamo. No a predstavte si, prídeme do reštiky a čašnička je Slovenka. Tak máme šťastie. Dali sme si fajnú polievočku, nejaký stejčík. No ideme doraz chalovať. Polievočku sme si dali cesnakovú a teraz steak, ináč majú fantastické pivo nealkoholické. Gösser. A Rolko si dal tiež. Dobro chuť, Rolko. Ďakujem. Tak krásne ránko.
Koľko máme roli? 3,20, nie? 28. 3,28, ty vole. A spať sme išli o 12:30. Plus minus. Sme kúkali nenormálny zápas, kde Real Madrid mal kolotoč problémov. No a ideme o 4:00, odchádzame od hotela na letisko Adža. Barcelona. Aké mám? Jak veverička pí. Ty si sa vyspinkal, Roli? Vôbec, a nedá spať na také posteli. Nič. Mám už meký madrac. Všetko meké. No ale nevadí. Ideme ďalej. No my sme v hotelovom taxíku, diktu. Dobré ránko. Dobré ránko. Mamo, v limuzíne nás berú. A presúvame sa pomaličky na letisko. A na letisku sme sa dohodli s Rolim, že si jakú zaspievame. I Andre Tírika Lepala. Tak a check-in je spravený. Dali sme si s Rolkom fajné latte, jasné, že ja bez kofeínové. Croissantík. Pomaličky. A to ešte dosť máme, koľko máme ešte času? 1,5 hodinu, ne? Hej. 1,5 hodinu do odletu. Takže idem tu aj pospať na 15-17 minút. No, my už si sedíme. Rolko, servus. Everybody. Rolko, jak sa ti vlastne sedí? Pohodlne, pecky, bomby, najlepšie sedadlo, ktoré som videl. A tu pred nami je fajne voľno, ale Rolko si chcel tu sadnúť, no bohužiaľ nedá sa. Tak daj vydržíme, nie toto hodinku, koľko? 50? Hodina 50. A ideme na to. Nám neostáva len vydržať, keď chceme vidieť mužstvo. Tak, poriadny západ. Krídla umývajú fest, čo musí byť? Musí. Disciplína. Kvalitný prístup. Roli, jak si našiel tu kamaráta. Po anglicky jak vieš rozprávať? Ale počúvaj, už aj po švajčiarsky rozprávam, lebo Jim Beam, ten robí zázraky. Sme tesne pred Barcelonou, vysoko vo vzduchu, ale musím vám prezradiť jednu vec. Neskutočné zázraky Jim Beam za 4,70 €. Áno. Toto dobre si povedal. A úspešne sme pristali. Neuveriteľné veci boli. Rolko, jak vie po švajčiarsky, tak toto je odchod. Paráda na meno Rolko nás čakal bratranec. No a ideme za vtičkom fajne na hotel. Nemusíme nikoho čakať a ide sa. Taxikár nás už vyhodil. Toto je náš hotel v Barcelone. Hotel Abba Sanz. Ideme sa s Rolkom ubytovať. No ale ten nádych Barcelony, dneska to bude veľmi veľké. Odikada. Poviem vám zaujímavosť takú, že museli sme doplatiť 20 €, že by nás pustili, ne, Roli? No aj, lebo ináč je len A ináč, no ináč o 14:00 by nás pustili, ale dobre. Chvála Bohu, že sa aspoň toto dalo, môžeme ísť pospať. Tu teraz, jak ja ľahnem do tej vani, zaspím a večer o 8:45 sa zobudím pred zápasom. No a dobrú noc. Ideme pochrapkať trošku a potom ideme na to, bo do Džubany sme takí, že pekné sviatky. Vyspinkaní sme do Ružova. Tak vyspinkaní, že ani sme barz nespali, ne, Roli? Dali sme sprchu a ideme sa dať napápať. Hodinka pomohla určite. Hodinka trošku pomohla. Sprcha, neskutočne. Tak a ideme. Tu je Stelo Motorkov. Viete toto, čo bolo 2+2? Zidane. Motorku. Takže ideme tam dať dole. Pozeráme na internete, že pozerali sme v mape, že
Reštika tu je na každom kroku, takže ideme na to trošku chalovať. Ale uvidíme, čo si dáme. Ty vlastne na čo máš chuť, Roli? Prosím? Ty na čo máš vlastne chuť? Polievočka musí byť. Polievočka musí baviť. Vybrali sme si jednu reštiku, ktorá sa volá Barcelona Café Restaurant. No a Roli sa ma pýtal, že či neviem kliknúť na meníčko, čo tam majú. A sme zbadali, že tam majú tarhoňu. Hneď tam ideme. Keď teraz pustia tarhoňu zo nejakú fajnú lápku, kuráciu, toto španielské jedlo my chceme. Dobrý deň. Našli sme si perfektnú reštauráciu. Cerveciera. Dobre? Dobre čítam, neroli. Cerveciera, por favore. A prešli sme asi koľko? 7,5 kilometra, kým sme ju našli. Ale nie, sme pekne pochodili, sme popozerali a po španielsky vieme. Hello, cheese my body. Singas, pekné sviatky. Čo ty, Roli, rozprávaš na včerajší zápas Arsenal Real Madrid? Takže zaslúžene vyhrali určite. 300% šance všetky premenili. Krásny zápas veľmi. Snáď dneska tiež veľa gólov budeme vidieť a ja si myslím, že dnes Barcelona vyhrá 3-1. Taký máš typ, hej? Áno, pekné sviatky. Ja som dostal takúto polievočku. Bochník. Má. Ideme do toho, vidíme, čo to je. Good. No a ideme si dať krevetky. Rolko carbonare. A tu máme našu sprievodkyňu a ideme na, dámy a páni, No Camp. Tam je muzeum, sme sa dozvedeli, prídeme naspäť na hotel a ideme potom na olympijský štadión. Ideme s metrom, takže ideme si kúpiť lístky ešte. No, takže máme taký lístok, to máme 8 jazdy. No poď, Roli. Nech sa ti páči. Teraz idem ja. Everybody cheese my body. Yeah. 12 eur sme platili na 8 jazdy, nie? Takže tak. Roli. Pekné sviatky. A farebné je kam pôjde. Takže náhodou, keď ste išli niekam a zrazu zistíte, že vaša zastávka je na bielom, treba prejsť na druhú stranu. Aha. Takže my sme tady a jedeme tady. A už je tu ten rýchlik. Carlos Santana. Vystúpili sme z metra a vidíme tu veľké žeriavy. A veríme tomu, že to bude No Camp. Vidíme. No, oh my god. To je slávny No Camp, ale to vyzerá, že to dokončia 40. maja asi na ďalší rok. Jakže u nás povie, roboty jak na kostele. A predstavte si, že čo to tu je? Cintorín? Ty vole. A že sa tu dávajú kto pochovávať? No, najlepšie fanúšci. Ty vole. Aha. Tam vzadu je No Camp. Ináč taká zaujímavá informácia, že v júni 2023 začali rekonštruovať No Camp a že tohto roku to malo byť už dokončené, no ale tu je toľko roboty ešte, že man. No a tu môžete vidieť múzeum. To je hokejový štadión toto? To je hokejový štadión a teraz je to múzeum. A ideme do múzea.
Kdež to má vybavené? No, tu máme dresy. Takže my už sme vo vnútri. Nádhera, zrobili sme si s Rolim parádne fotky a ideme to tu čeknúť, jak to tu vyzerá. Ináč, tu je Gavi a toto slúži, že keď si ho prepneš, jeho góly, ne? Jeho finty. Wow. Gavi. Robert Lewandowski. Tu je hráčik. On takedy hral za Turňu s Mikim Pellegrinim. No, tu robili akcie. Tam dneska čo bude robiť, keď tam... Opa, serus Berti. Ahoj môj. A dámy a páni, trofeje FC Barcelona. Nádhera. Nádhera. Pre mňa, pre fanúšika Barcelony, tak toto je... Toto keby som mal dvihnúť, tá ruky mi poláme. A tu je Liga majstrov. Čo si? No a tu je pamätný zápas, kde Arsenal vyhrával 1-0 a napokon Barcelona otočila. A toto nepamätám vôbec. Liga tu, tie dresy a tam je najväčšia legenda futbalu. No to je niečo neuveriteľné. Messi. Kráľ. Neuveriteľné. 8 lopty, 6 zlaté kopačky. Majú tu aj basketbalové trofeje, nádherné. Hádzaná. Tak Barcelona je Barcelona. Top. Takto bude vyzerať nový Nou Camp. Tu môžete vidieť v plnej kráse, jak rekonštruujú štadión. Tu si krásne hopáš. No, pozeráš, jak rekonštruujú. No a tu môžete vidieť, majú krásny fanshop. Milión dresy, šály, šiltovky, všetko možné. Roli už je jamal. No ideme dole na deti, ne? Aha, tu sú detičky.
A tu oni študujú. Poďme na to. No, dresy už nakúpené, ale ideme si dať ešte mena. Ja som si dal Juki, malému som dal Hugo, Everybody. Ty, Rolko, čo môj nakúpil si dajaké dresy dneska? A nakúpil. Celej rodinke. Tak to má byť. Nech sú šťastní všetci. Tak. Pán Božko nám doprial, aby sme to boli. Presne tak. A je to nádherne, ne? Tak. To je fantázia. Uvidíme, co to bude, až to bude. Chcete vidieť? Vejti z hora. Juki papaja. No a mne už tu vyrábajú. Jaj, mamička moja. Juki. No a tam môžete vidieť, jak ja už idem na to. Everybody. Tam sa vyrába dres môjmu synčekovi. A už to bude tam, pozerajte. Jaj, Hugo 10. Moja láska. Tu môžete, dámy a páni, pozerať nový hráč FC Barcelona. Juki Papaja. Tak a odchádzame my už na metro. Ideme na hotel. Čo, páčilo sa ti, Roli? Fakt, bomba, nádhera. Krásne všetko, takže veľký zažitok, keď pôjdete určite na zápas Barcelony. Tak vám odporúčam navštíviť muzeum, ktoré je tu vedľa Nou Camp. A to viete, už som vám o tom rozprával a my ideme na hotel sa prezviesť, pôjdeme dať čo schrustať, alebo možno už aj na štadión. My sme akurát vystúpili z taxíka a ideme na štadión. Tu nás pustia. Poďme na to. Zaujímavé je, že sme išli tak hore, ne? Hore kopcom Ciponečku. Taxikára sme mali dobre, Rolo porozprával poriadne. Po švajčiarsky. Po švajčiarsky, po rakúsky. No a ideme pomaličky hore. Ľudia sa už zbiehajú. Čo, Rolko, teší sa? Neskutočne. Som šťastný, že sme zdraví. Tak. Že sme dorazili na štadión. Everybody. Pekné sviatky. Ráda. Verím tomu, že to bude poriadna futbalová seansa. Tu je, dámy a páni, olympijský štadión v Barcelone. A ide sa na to. Možno, že pôjdeme ešte dačo pochrustať. Zrejme, že nemáme vstupenky. Ale poviem vám tak, že lístky máme na super mieste, takže budete mať aj vy pekný zažitok. Ovšem, keď padnú nejaké góly, ale verím, že hej, Barcelona je ofenzívna, ale človek nikdy nevie. Ono to aj v telke vyzerá, že to je akože štadión nikha nič, ale tá história, ty vole. Wow. Tu je Messi, a tu sa niečo deje. Odchod? Ste počuli? Odchod. Fest. No nič, ideme pozrieť. Tu sa ľudia zgrupujú, ty vole.
19:40 a už asi pomaličky idú púšťať, ale stojíme hodinku. Ale super, tešíme sa. No, ešte pokontrolujú rolka. Ukáže Bugiľar. A tam už barcelonskí idú. Prešiel si? Jasné. Ideme na to. Dali sme mikinu, bo zima je fajná. Čo môj? Porta 74. Toto je naša brána. A ide sa na dobrodružstvo zvané FC Barcelona. Hej, tu si pôjdeme dať čo fajné. Minku. Oh my gosh. Takže tu niekde sedíme, priatelia moji, dole v 13. rade. Ideme na TSK! Zaparkovali sme akurát na našich miestach. Takže máme presne v strede. Ľudia sa schádzajú, má byť 1200 ľudí, takže len čakáme, hodina do zápasu. No a prišla aj zahrať Marcela z Jakuhovecka, aj tam. Opa! Aua! Play to say, get New York, watch night, make my day. Aua! Play you say, get New York, watch night, make my day. A máme zostavu jasnú. Šťastný, Kubarsi, Balde, Martínez, Pedri, Lewandowski, Rafinha, Fermín. Toto tam je. De Jong, Kunde a Yamal. Vojček. No hore už aj fanúšikovia Borussie sa zbiehajú, bude tam dneska riadny hurhaj. Vyzerá to tak, že máme fantastickú stranu, lebo Barcelona, keď bude v prvom polčase útočiť tu, a tu bude Yamal točiť odchod. Ja som bol síce na vecku, ale roli. Rozsvička splňala parametre. Nemci to už roztačajú poriadne. Teraz si mi povedz, Roli, jaký máš tip na dnešný zápas? Ani nechcem. A góly? Lewandowski, Yamal, tretí neviem. Žuky. Žuky. Ja si myslím, že skončí 2-1. A uvidíme. Rafinha, Lewandowski. Uvidíme, čo to bude, ale vyzerá to tu. Wow. Teším sa.
páni. Nádhera. Poďme do nich. 4 minúty je furt 0-0, tak čo to? Srandujem. Čo chytil? Ty kokos. Pegale. Dobre, Ferti. 7 minúta už mohlo byť. Papaj šošku. A 25. minúta. Rafinha? No šedaj. Takže zmena plánu, Rafinha dal. František. Silnuši mu dal. Držanie lopty 70-30 a 180 prihrávky ku 40. Madonna mia. Veľká škoda. Minúta do konca prvého polčasu 1-0. Ale mali aj oni tam nejaké šance. Takže máme tu polčas 1-0, přátelé. Ale musím povedať, že dali sme jeden gól, ale mohlo by to byť aj 1-1, lebo
Oni mali tiež do šance. Takže na lopte sme dobrí, ale uvidíme, ale pridáme v druhom polčase. Tu ide Jamal a budú veci. No a začal nám druhý polčas, Rolko. 3-1 má byť, hej? Tak bude. Držme palce. Máme tu na strane Jamala, takže teraz na loptu. Možno, že tu bude show. Čoňo. Košičania. A Barca, tu sme na Barcelone. Sorry. Pozor, Berti. Jamil. Čo dá? Ježiš! Pokračujeme ďalej! Oni teraz kričia, že chceli by sme ísť na púkance, hej! Keby sme takedy hrali futbal, to iné veci boli, ne? A už ide. Vere. Mari, čisto po španielsky, vere. Everybody. Aké tu sú. Ty si sadni zase na sedáčku. Dovidenia, dámy a páni, 3-0. 3-0. Trojka výborná, už len jedna. Nie? Toto nie. Obovej! Chavale! Tak sa páni. Dámy a páni,
dámy a páni. Dole ide môj bratranec. Kevin. Klobúk dole. Vyskočil, vylial vodu, no teraz šedaj. A celú riť má mokrú. Nepovedal ani I'm sorry. A už začínajú mexické vlny. O pol šestej prvý raz už to ide tu. Ľako ste chudel. Neuveriteľná atmosféra, dámy a páni. Barsa! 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 A ja mi volal ináč, že náš 80 minút a má dosť. Dobre chlapci, to je ono! Udrža 4-0 a sme tam. Ansu Fati ide hrať, odpadnem. Teraz stredanie, Jamal! Hlavných odpúšťa Jamal! A príde Ansu Fati! Tribúny burátajú v Mariahute. Fantastický výkon. Minúty. Mats Hummels, hraj, Mats! Hazmrokar. Ansu. Vedam, Kunde. Dámy a páni, 4-0 FC Barcelona, Mariahuta, Borussia Dortmund, nádherný zápas.
fantastická atmosféra medzi fanúšikmi FC Barcelony. Nádhera, jak si to užívajú celý zápas, ale Rolly ešte podotkol poslednú vec, čo ešte? Ešte zohnať Bolta, aby nás zobral do hotela. Lebo ja si myslím, že je... Koľko je? 11. Je za 5:11 a ja si myslím, že okolo 1:30 ráno prídeme na hotel. Na Tešu, zodrete to banky. Bomba. Fantastický zažitok Rolly. Jedna fantázia. Odchod. A my už pomaly opúšťame tento nádherný štadión. Tak milí moji priatelia, poviem vám len jedno, bolo to fascinujúce, úžasné. 4:0, neviem kedy naposledy Barca vyhrala, musím pozrieť, ale my sme boli pri tom, keď porazili Borussiu Dortmund v štvrťfinále Ligy majstrov v sezóne 2024-2025, takže toto nám už tu ostane navždy. No. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si toto video pozreli do konca, už vám nebudem kamerovať cestu a tak ďalej a fandíme ďalej. A užívajte si život, priatelia, lebo to je najkrajšie, čo môže byť. Tak by to malo byť. Treba žiť naplno. Kácho, díky krásne, bolo to Everybody Cheese My Body. Odchod. A ešte jedno rozlučkové. Adesena hotel. Andre Pire Garde.